Ahojte, po miernej dovolenkovej pauze som tu opäť a mám tu pre vás pripravené toto malé, zaujímavé auto. Vždy som si myslela, že Mini Cooper je auto pre ženy, lenže my tu máme Mini Cooper S R56, ročník 2010 a táto S-ková verzia ma presvedčila, že to zďaleka tak nie je. Ako každý Mini Cooper, aj tento má svoj retro štýl so zaujímavými tvarmi, však posúďte sami. Pod kapotou má ukrytý motor 1,6 liter benzín, štvorvalec, preplňovaný turbom Twin Scroll. Má 135 kW, čo je 184 koní s krútiacim momentom 240 Nm. Tak si teraz predstavte, čo dokáže 184 koní v takomto malom a ľahkom aute. Maximálnu rýchlosť dosahuje 228 km za hodinu a zrýchlenie z 0 na 100 je 7 sekúnd. Ale poďme ešte k výzoru auta. V porovnaní s klasickým Cooprom má Mini Cooper S športovejší vzhľad. Má čiernu mriežkovanú masku, výrazný výduch na kapote, drsnejšie vyzerajúci nárazník, ktorý z neho vytvára agresívnejšie auto a keďže je to športové auto, tak aj podvozok má posadený nižšie. Prednú aj zadnú časť zdobia loga S, ktorí zjavne dávajú najavo, že to nie je obyčajný Mini Cooper. Doplnky loga S môžeme vidieť aj na bočných výduchoch pri smerovkách. Na kapote má dva pruhy vo farbe strechy, strešného spoilera a spätných zagulatených zrkadiel. Ale o tom, že to nie je obyčajný Mini Cooper, vás presvedčia hlavne dve koncovky výfukov umiestnené v strede auta. Podľa môjho názoru je to veľmi pekne vyzerajúce auto, obuté na R17 kolách, dokonca aj okná má bezramové. Krásne. My tu máme konkrétne hatchback so 6-stupňovou automatickou prevodovkou, ale robili sa aj so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Čo sa týka interiéru, tak ten ma vždy vedel prekvapiť jeho extravagantným výzorom. Hlavne jeho veľkými budíkmi s výraznými obručami. Najväčší budík rýchlomera sa nachádza v strede palubovky, v ktorom je zabudovaný aj audiosystém a navigácia. Nad volantom sa nachádza o niečo menší budík, otačkomera. Volant v aute je multifunkčný, primeraný akurát do ruky s krásnym logom Mini, na ktorom sa nachádzajú aj padlá pre manuálne radenie. Sedadlá v aute sú športové kožené sedačky v zaoblenom tvare s výrazným lemovaním a bočnou oporou na sedáku aj operadle. Zvláštnosťou interiéru sú aj kľúčky otvárania dverí, ktorí majú okrúhly tvar. Tiež ma tu prekvapili vyvedené reproduktory na stĺpikoch čelného skla a dverách a zvláštne tvary tlačidel. Dokonca jedným tlačítkom na stropnom svetle sa dá meniť farba podsvietenia kľúčiek dverí a vnútorných stredových stĺpikov. Na to, aké to je malé auto, tak na predných sedačkách je miesta naozaj dostatok. Vzadu je to už čosi horšie, nad hlavu je miesta síce dosť, ale pre nohy je to tam trošku tesnejšie. Teším sa už na jazdu, podľa majiteľa by som sa mala cítiť ako na motokare, tak uvidíme, či to tak bude. Týmto ťa, Dušan, pozdravujem a ďakujem, že si mi zveril tvojho Miňa do rúk. Poďme na to! Ako prvé musím povedať, že sa tu sedí veľmi pohodlne a naozaj sa cítim ako na nejakej motokare a to som poriadne ešte ani nepridala, ale už ten štart dal jasne najavo, že tu nebude nutná jazda. Ako si pekne, decentne odblafnul do výfuku. Fakt krása. Trošku si tu neviem zvyknúť na ten rýchlomer,
strede palubovky, ale verím tomu, že kebyže na ňom jazdím častejšie, tak si na to rýchlo zvyknem. Ono mi síce ukazuje rýchlosť aj budíku predo mnou digitálne, ale není to ten rýchlomer, na aký som zvyknutá z ostatných aut. Čo sa týka podvozku, tak to sme si spomínali, že je športový posadený nižšie a je to naozaj aj cítiť. Je to tvrdé auto, ale nevidím to ako nejaký problém, však sedím v športovom aute a také auto by malo byť trošku tvrdšie, aby bolo cítiť nejakú tú odozvu z tej jazdy. A samozrejme tým, že má takýto podvozok, tak to auto perfektne drží na vozovke, jak pribité. Normálne mám chuť robiť nejaké šialenosti s ním a viem si úplne predstaviť nejaké brutálne kľukaté cesty a plný plyn. Neskutočné, ak to drží v zákrutách. Horšie to už je na nerovnej vozovke, tam už trošku stráca stabilitu a miestami mám pocit, ako by ma chcelo doslova odstreliť z cesty. Ale není sa čo čudovať na také malé a ľahké auto. Brzdám nemám čo vytknúť, reagujú veľmi pohotovo a celkovo je tento kufrík taký citlivý, svíšný a zábavný. Dokonca je tu možnosť aj športovej jazdy po prepnutí do športového režimu a možnosť manuálneho riadenia na padlách a to si určite vyskúšame. Dobre, pri stlačení kickdownu to auto hneď valí vpred. Nepríde také plynulé, ako by som si predstavovala. Uvidíme, ako to bude pri manuálnom radení. No jo, tak manuálne radenie je oveľa lepšie a citlivejšie. S tým som spokojná. Toto auto ma veľmi milo prekvapilo, odporúčam ho vyskúšať každému a určite zažijete poriadny kus zábavy. Robila sa aj silnejšia verzia a to bol John Cooper Works a ten mal 208 koní. Týmto sa s vami lúčim, ja vám ďakujem za vzhliadnutie videa a ak sa vám video páčilo, môžeš ma podporiť odberom alebo lajkom. Ahoj!